OK, takže čaute a vítajte pri dnešnom videu. Dnes si povieme 5 navzájom najvtipnejších a navzájom najhorších fóbií, ktoré som našla. Tieto fóbie, čo som našla, sú fakt zlé, takže si ich ideme povedať. Ako prvú fóbiu tu máme somnifóbiu. Ľudia, čo trpia touto fóbiou, trpia strachom zaspať. Ľudia postihnutí touto fóbiou si spájajú slovo posteľ so smrťou. Čiže si vlastne myslia, že keď zaspia, tak zomrú. Tým pádom nad sebou strácajú kontrolu a myslia si, že budú mať nočné mory. Táto fóbia mi prišla zo všetkých najhoršia. Úprimne, ja by som si nevedela predstaviť, že by som sa bála zaspať. Ak by som sa bála zaspať, vyzeralo by to nejako takto. Ja nechcem spať. Ja nechcem spať. Pomoc. Ale našťastie takúto fóbiu nemám, takže ideme na druhú fóbiu. Ako druhú fóbiu máme papafóbiu. Ľudia, čo trpia touto fóbiu, majú strach z pápeža. Mne osobne táto fóbia až tak nevadí, pretože pápeža nevidím každý deň a nevidím ho ani na internete, ani nikde inde, takže mne osobne by táto fóbia až tak neprekážala. Táto fóbia úzko súvisí vlastne s ľuďmi z cirkve a od týchto vecí, čiže napríklad ako je Biblia, rúženec, krížiky a podobné veci. Ľudia väčšinou trpia touto fóbiou, keď majú nejakú psychickú traumu z pápeža. Síce nechápem, ako by ľudia mohli mať traumu z pápeža, ale nevadí. Ako tretiu nezmyselnú fóbiu tu máme arachibutyrofóbiu. Prepáčte, že som si to teraz musela čítať, lenže tento názov je príliš dlhý a nevedela som si ho zapamätať. Keď ľudia trpia touto fóbiou, trpia vlastne tým, že sa boja, že sa im arašidové maslo prilepí na podnebie úst. Myslím si, že táto fóbia nie je až taká strašná, pretože keď sa bojíte z toho, že sa vám arašidové maslo prilepí na podnebie, nemusíte to arašidové maslo jesť, takže by v tom nemal byť až taký veľký problém. Ako štvrtú fóbiu tu máme geliofóbiu. Ľudia, čo trpia touto fóbiou, majú strach zo smiechu. Čo znamená, že majú strach, keď sa niekto smeje, keď sa smejú oni a keď sa všeobecne ľudia smejú. Títo ľudia majú tiež strach z vtipov a komédií. To je pre mňa druhá najhoršia fóbia, pretože bez smiechu by som si život nedokázala predstaviť a už vôbec nie, že by som sa ho bála. Že som taká, aká som a že sa smiem na väčšinu veci a z väčšiny veci si robím srandu, tak by som si to vážne predstaviť nevedela. Keď mám túto chorobu, tak to vyzerá nejak takto. No ahoj, konečne som tu. Prepáč, trošku meškám. No ahoj, konečne, síce 10 minút, ale to sa dá prežiť. OK, a chceš počuť nejaký vtip? Mám fakt dobrý, fakt, prísahám, že je dobrý. Vtip? Nie, žiadny vtip nechcem počuť, v žiadnom prípade. OK, tak čo tak si pozrieť nejaký film, napríklad nejakú komédiu. Bola som minulé na filme v kine a už to majú konečne na internete online. Čo ty na to? Nejaký film? Komédiu? Radšej horor, prosím, žiadna komédia. OK. Prosím, nesmej sa. Ako piatu a poslednú fóbiu to máme vestoofóbiu. Ľudia, čo trpia touto chorobou, majú strach z oblečenia. Týchto 5 fóbií mi to príde ako tretia najhoršia choroba, ktorú ľudia môžu mať. Ľudia, čo trpia touto fóbiou, nosia uvoľnené veci, pretože im príde odpudivé až nechutné, keď majú na sebe položené veci nejak takto. Takže ich musia mať úplne voľné, aby sa cítili aspoň trošku pohodlne, aby nemali strach. Tiežto títo ľudia, čo majú túto fóbiu, si chcú držať oblečenie čo najďalej od tela. V krajných prípadoch sa títo ľudia vyhýbajú oblečeniu úplne. Znamená, že oblečenie vôbec nenosia. Toto by bol koniec dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak by ste chceli pokračovanie, tiež dajte like. Môžete mi napísať pekný komentár, lajknúť facebookovú stránku, môžete si ma pridať na Instagrame. A toto by bolo z dnešného videa všetko. Po prípade mi môžete dať odber. Majte sa krásne, čaute. Maha.